Všetko sa prepovedalo. To čo tam bolo, jaký prásk. Bože, už sa nedávajú si vlastne. No, stejať. Mala Ja si mať veľa. kačička ich vyrušila. Madovka, ty tam chce skynúť? Podľa mňa oni ich videli. Tí kačatka malé, vieš, tak oni chceli tiež. Čo robí? Že Martinka ti niečo na bicykel kúpila. No na čo by mi kupovala, na čo? Ja neviem, na čo tu kupovala. No pozri. Poskávajú sa. A ktoré A však dievča, poďme ktoré inde sú? na tí Honda 3. Táto. A kde ešte Kde je to? Ondra 3? Jaké je to dievča? Tak to neviem rozoznať. Ondra 3. Či vidri. Neviem. Mami, kde sú ešte Podľa mňa vidri? oni videli týchto a oni tak strašne chceli tiež, že? Mhm. Táto. A to oni musia byť stále spolu, že? Neviem. Asi nie. Babka? Máš Teraz nejaký robí kredit dom, na že? telefóne? Ten. Hm? Teraz Či robí máš dom. nejaký kredit na telefóne? Koľko sú je na maminke? A hovorila, že to je linka pomoci seniorom. A mi dala číslo telefónne.